líši vojenská diskotéka od tej civilnej? No tak. No čím sa líši? No ja neviem. Je to taká istá diskotéka ako civilná. Ako sa k vám správajú chlapci, vojaci? Normálne, milo, dobre. Čiže je to to isté, čo v civile? No, dá sa tak povedať. Alebo vadí tebe na chlapcovi uniforma? Nevadí. Stáva sa často, že si chlapec niekde nájde na vojne druhú kamarátku náhradnú? Myslím, že nie. Častejšie je prípad, že dievča si nájdeš. Ak má to dievča a chlapca rád, tak to sa nestane. Výcvikové jednotky, tak povediac priamo pod vodu. ...20 cm hrubý ľad, 5 stupňov nad nulou a sichravé počasie túžbu po kúpaní neprebúdzajú. Hovorí sa však, že ťažko na cvičisku, ľahko na boisku. Vyše 40-minútový pobyt pod zamrznutou hladinou opusteného lomu nedaleko dedinky Devičie je súčasťou výcviku vojenských potápačov. Až tu, priamo v teréne, spojení iba lanom, si chlapci naplno uvedomujú, akú cenu má vzájomná dôvera, možnosť poľahnúť sa na toho druhého. Neznalosť, ľahkovážnosť či čierny humor tu nemajú miesto. Môžu vyústiť do konca, na ktorý neradno ani len pomyslieť. Si udýchaný, ako je tam dole? Aká je voda? Trošku zimná, ale inak dobre. Dá sa to vydržať. Koľko je tam asi stupňov? No, podľa mňa býva 4 stupne vody. Bol si tam 40 minút. Určite si spomínaš ešte na svoje začiatky pred tými 5 mesiacmi, keď kurz začínal. Aký je to rozdiel? No, už som byť zvyklý pod tou vodou. Prvý raz som vyšiel, tá automatika špatne sa nechala pod vodou, to niečo na vzduchu. Tak už to lepší. Ten kurz hodne pomohol. Hlavne na tom bazéne ten výcvik. Tak kolem toho všetko. Svojím spôsobom sú títo otužilci z Banskobystrickej výcvikovej roty raritou. Tunajšia podôstojnícka škola ako jediná v celej republike pripravuje potápačov pre našu armádu. Kde myslíš, že využiješ tieto veci, ktoré si sa tu naučil? Tyto práce bych chtěl potápění využít pak v civilu, protože kluci od nás jezdili do Norska, co tam byli 2 kluci, už byli v Norsku na vrtných plošinách dělat. Takže povinně přemýšlím, jako dodělat si bronzový odznak a zkusit dělat ty práce do ciziny. Potápěčský práce dělat pod vodou. Pod hladinou je větší hustota, takže potápěč musí mít vzduchovou vrstvu mezi tím, aby viděl předměty pod vodou. Slouží k ochraně obličeje a aby potápěč zároveň viděl pod vodou. Tu máme lepící soucí. Ako všetko na vojne, ani potápanie nie je iba tvrdý výcvik či bifľovanie teórie a predpisov. Aj pod vodou sa dá navystrájať množstvo huncúctiev. Praktický výcvik vykonávame v zatopenom lome, to je nedaleko obce Devičie, kde teda vojaci sa potápajú v tomto lome
v ktorom sú veľké balvany, no a ako vojaci, keď majú čas, tak na tieto balvany sa zväčšňujú, píšu si tam číslo, ktoré majú do civilu, mesto, z ktorého pochádzajú. No a raz, tak keď som sa tam tiež potápal, tak som si to tam čítal, čo tam je napísané, no a neviem teda, čím som si to vyslúžil, ale bolo tam napísané moje meno, Valko je, 3 bodky. Takže asi som bol nejaký prísnejší na nich. Dnes už môžu chlapci smelo prehlásiť, že sa stali potápačmi. To, čo si počas 5 mesiacov modelovo skúšali v tzv. Zvone a v bazéne, v týchto dňoch už naplno využívajú pri jednotkách ženijného a tankového vojska. Možno práve hodiny výcviku budú tým príjemným zážitkom z vojenčiny, na ktoré sa spomína celý život. A mne už neostáva nič iné, iba zaželať všetkým tým, ktorí práve nastúpili na vojenskú službu, ako aj tým, ktorí už majú niečo za sebou, čo najkľudnejší priebeh, čo najlepšie vzťahy s veliteľmi a veliteľom naopak čo najmenej starosti s vojakmi. Možno práve teraz mnohí z vás, poťahujúc z poslednej cigarety prinesenej z civilu, nostalgicky spomínate na svojich kamarátov či priateľky. Nepodliehajte clivote, radšej si skúste parafrázovať známe heslo majora Halušku alias Teraskyho z knihy Miroslava Švandrlíka Čierni baróni. Čo bolo, bolo, terasky som vojakom. Dovidenia.